máme ho aj v takejto hnedej. 78. Takže tento kompletik sa skladá z takýchto kraťaskov, ktoré majú tiež, vám pekne vyformujú zadok, stiahnu brúško, je tu taký crop top a naozaj krásne vyzerajú, keď máte na sebe. Proste úplne všade. Teraz sú tieto kompletiky veľmi moderné a máme k tomu aj nádherné farby, čiže táto sivá, čierna a béžová. Moje obľúbené je samozrejme asi všetky farby, krásne, naozaj super to vyzerá so všetkým. Ja som porobila aj pár videjka a tento crop top asi skúšam so všetkým, lebo naozaj je super. A tieto elastičky k tomu len pomôžu. Cena je perfektná, stojí len 18,50. Naozaj krásny kúsok. Takže dievčatá, sivé, čierne alebo táto bežová. Ďalším kúskom, predposledným na tento večer, je táto mikinka. Máme ho taktiež v dvoch farbách. Je to čísielko Luna 103. Vyzerá